Ahojte, vítajte vo videokurze Všetko, čo by ste mali vedieť o detských nôžkach a ich správnom vývoji. Moje meno je Tatiana a som odbornou pedikérkou už niekoľko rokov a práve v tomto salóne sa starám nielen o nôžky dospelých, ale aj o detské nôžky. Takisto som majiteľkou e-shopu Pejko Barefoot a tento videokurs sa bude skladať z dvoch základných častí. V prvej časti sa na detské nôžky pozrieme z pohľadu pedikúry a podológie, o ich správnej starostlivosti a v druhej časti sa pozrieme na typy nožičiek a výber správnych topánočiek. Je už len na vás, či ostanete pri tejto prvej časti, alebo si prikúpite aj druhú časť videokurzu. Ja však odporúčam mať obidve, nakoľko sa vám ucelí celý obraz o detských nôžkach, ich starostlivosti, správnom vývoji a výberu teda vhodných ponožiek a topánočiek, čo je veľmi dôležité a na konci tohto videokurzu to budete vedieť aj vy. Dozviete sa, aké správne prípravky používať v starostlivosti o detské chodidlá, o chorobách detských chodidiel, naučím vás, ako správne strihať nechtíky, ako sa o ne starať so správnymi nástrojmi. Ukážem vám rôzne kozmetické produkty, ktoré môžete používať na detské chodidielka a pomôcť si nimi tak pri rôznych situáciách. Takisto budete mať k dispozícii ukážku, ako správne strihať detské nechtíky, ako sa o ne starať, aké nástroje používať a nepoužívať v starostlivosti o chodidlá a takisto vám poukazujem aj rôzne ochorenia, ktoré môžu vzniknúť na detských chodidlách a povieme si tiež, kedy si doma viete pomôcť sami a kedy už naozaj treba vyhľadať toho správneho odborníka. Poďte sa pozrieť, ako píšajn alebo japonské leštenie môžete využiť v detskej pedikúre. Máme tu lešťacu pastu, fixačný púder, pomôcku na naberanie, máme leštičku označenú zelenou k lešťacej paste, rúžovú leštičku k rúžovému púdru fixačnému, zmatňujúci pilníček a handričku na odstraňovanie nečistôt. Keď máme nechtík pripravený, ostrihaný, tak si jemne zmatníme nechtovú platničku jemným brúsnym blokom alebo týmto pilníčkom, ktorý je tam priložený a naberieme si zo zelenej pasty, ktorú takto natrieme na leštičku a v jednom smere vtláčame jemnúčko do nechtíku tak, aby sme pokryli celú plochu nechtíku od jedného okraja po druhý. Leštička je naozaj veľmi jemná, takže to nepoškodí okolitú kožičku. Pre úsporu času každý krok robíme na každom nechtíku. Keď to máme hotové, nečistoty jemne zotrieme handričkou a môžeme prejsť na krok číslo 2 a to je zaleštenie leštiacim púdrom. Zobereme si druhú leštičku, rúžovú k rúžovému púdru, naberieme si púder, nanesieme ho na nechtík alebo už na samotnú leštičku a poriadne zafixujeme do nechtíku. Keď máme hotovo, opäť zotrieme nečistoty alebo môžeme ich aj oprašiť jemnou kefkou a na záver môžeme použiť regeneračné sérum. No a takto dosiahneme krásne, zdravé, hladké a vyživené nechtíky do hĺbky, takže naozaj môžete používať aj pri detskej pedikúre. Takýto krásny lesk a vyživenie vám vydrží až niekoľko týždňov. Ak sa vám toto moje bonusové video páčilo a radi by ste mali celú prvú časť z prievodcu starostlivosti detských nožičiek, môžete ma kontaktovať v správe a práve pre vás mám špeciálnu uvádzaciu zľavu.